Oravský hrad patrí medzi najvýznamnejšie pamiatky hradného staviteľstva a je jednou z najvyhľadávanejších kultúrnych pamiatok na Slovensku. Vypína sa do výšky 112 metrov nad hladinou rieky Orava. V minulosti predstavoval dôležitý obranný objekt a zabezpečoval tak severnú hranicu krajiny. Hradná posádka mala chrániť obchodné cesty, ktoré viedli pod hradom. Hrad sa stal aj zároveň centrom územnej správy pre Oravu. Prvá písomná zmienka sa viaže k roku 1267. Oravský hrad predstavuje súbor budov rozkladajúcich sa na prirodzenom reliefe Brala, ktorý v súčasnosti tvorí hradný komplex vznikajúci postupne. Skladá sa z horného, stredného a dolného hradu. Ako prvá vyrástla opevnená obytná veža, citadela v krytom sedle Brala. Pôdorys horného hradu kopíruje úzky tvar skaly, na ktorom je postavený. V priestoroch stredného hradu dal Matej Korvin pre seba vybudovať poschodový palác. V 16. storočí pribudla na jeho západnej strane obytná veža so štrbinovými strieľňami. K zlepšeniu obrany prispeli aj dve okrúhle bašty s terasami pre delá a jednoposchodová hradná brána so strieľňami, padacím mostom a dvoma priekopami. Súčasťou stredného hradu je aj palác Jána z Dubovca. Turzovci pôvodné drevené časti hradu nahradili kamenným múrivom a vyriešili dlhodobý problém s vodou. Na nádvorí vysekali hlbokú studňu, pôvodne bola hlboká 90 metrov, dnešná hĺbka je 64 metrov. Dolný hrad predstavujú tri vstupné brány, tento priestor tvorí komplexný obranný systém. Prvá a druhá brána sú spojené vonkajšou hradbou so strieľňami, na vnútornej hradbe je možno vidieť pozostatky strieľni, tiež smolný nos, ktorý slúžil na riatie horúcej smoly. Prvá vstupná brána pochádza zo 16. storočia, dal ju postaviť Juraj Turzo. Druhú bránu dal vybudovať Ján z Dubovca. Je vybavená funkčným padacím mostom, pod ktorým je priekopa. Dominantnou stavbou dolnej časti hradu je kaponka svätého Michala, dal ju postaviť Juraj Turzo a vysvetená bola v roku 1611. V kaponke sa nachádza rodinná hrobka Turzovcov a tiež krypta s pozostatkami členov rodiny Henkel-Suňogovcov. Kaponka predstavuje vstup do historickej expozície. Jej súčasťou je napríklad aj prvá hradná galéria, ktorá slúžila ako rokovacia miestnosť Oravského komposesorátu. Na stenách sa nachádzajú portréty oravských županov. Úplne napravo je vyobrazený gróf Juraj Turzo. V miestnosti sa nachádza aj kópia talianského zrkadla z Benátok z 18. storočia. Údajne dáma, ktorá sa do neho pozrie, zostane navždy mladá. Z prvej hradnej galérie prejdete do štyroch salónov, ktoré dokumentujú štýly bývania v rôznych historických obdobiach. Zaujímavý je červený salón či poľovnícky, ktorý je dôkazom, že k tradičným zábavám šľachty patrila poľovačka. Stredoveký hrad predovšetkým spĺňa strategickú obranú funkciu. Na tieto účely slúžila šermiareň, kde prebiehal výcvik posádky. Tu sú umiestnené repliky mečov z 15. a 16. storočia. Priestory 5-poschodového paláca Jána z Dubovca boli prispôsobené na expozičné účely Oravského múzea. Je tu umiestnená prírodovedecká expozícia. Zaujímavosťou sú dve mapy Oravy vedľa seba. Jedna je zo súčasnosti a druhá zo začiatku 20. storočia. Oku pozorného diváka neunikne, že na súčasnej mape pribudla Oravská priehrada a ubudla časť územia, ktoré pripadlo Poľsku. Môžete tu vidieť najcharakteristickejšie druhy a typy živočíchov Oravského regiónu. Oravský región patrí medzi oblasti s bohatou ľudovou kultúrou v hmotnej i duchovnej podobe. Tuto mnohorakosť tradičných hodnôt ponúka návštevníkovi Oravského hradu etnografická expozícia. Môžeme tu vidieť ukážky remeselných výrobkov. Oravský hrad pre svojich návštevníkov ponúka množstvo zaujímavých podujatí. Letná sezóna sa tradične otvára Turzovými slávnosťami, počas ktorých sa symbolicky odomýka Oravský hrad. Oravským podzámkom prechádza sprievod na čele s kráľom Rudolfom II., aby odovzdal darovaciu listinu Jurajovi Turzovi. Podujatie je spojené s bohatým historickým programom. Oravský hrad sa vypína nad obcov Oravský podzámok. Po prekonaní 300 schodov sa vám naskytne prekrásny výhľad na okolitú prírodu, čím si uchováte jedinečný zážitok z návštevy tejto národnej kultúrnej pamiatky.